Čaute, čuču, zdravé, cybersusa, vítajte pri prvom dieli, no druhom Áno, ty inteligent. z Minecraftu. Toho serveru naplno SK, IPčke naplno .sk, ale dáme radšej do popisu a je tu so mnou Jagosi Sevastuje Jagosi. a Svinty. Ahoj. A Sevastuje Jagosi. Áno, všetci vieme, že to Áno, pretože si ja som to máme spada ten vymýšľa diel, do jeho lenže kadidieri dať. Jagosi mu tam bolo Až vidieť rozabiť. Skype, čiže som ho vymazal. Áno, Ale boli tam už 4 pozretia. Feťák. Kde som? Vrátiš mi prosím moje veci. A vy máte tak dosť vás jedlo? Ale Cyberxo, Cyberxo, nemôžeme veci. Toto je ukážka, že Cyberxo je profesionálny zlodej. A tu máš ešte ten meč. A ešte lúk. Lúk nemám. Aha. Svitím. No, čo? Kde je ten lúk? Nemám luk. Tak nič. Tak nič. No. Cyberxos. Mám pre teba hrozne Toto je dôležitú také správu. pekné. To pre mňa Čo máš? si? Hrozne dôležitú správu, kde si? Jakú? A to veľmi rezku, Ja ale... tu kokainu! Dajte mi odber. Hej, počkaj, Nie, tu máš dosietka zábernú nula jedna. spravku hocigaretu. Proste kokain. Cyberxos. Ako tie Ložisko. počarovník SK01. Volím si teba, Cyberxos. Ja teraz počujem video a iba, čiže neviem, kto je kto. Tak zapni to video. Tak vypni to video. Creeper žiadne yes! video nepozerám. Yes! Vy máte Teraz zachránte ma k tomu, že... Dáva 5 rokov! Jaj, botičky. Jaké... Počkaj, však ja nemám tie botičky, čo si mi spravil. Ja ich mám. Ne, neprofesionálne. Dobre. Čiže ja sa idem nasťahovať. Vy by ste mi mohli tú rezku teraz povoliť. Veď ju máš povolené. Fakt? No to skúsim. You don't say, nigga. Sakra. Hej, nie. Na pulske, na O. chcem vám poradiť, že